Wow, dievčatá stavajú nové domy. Nemôžem uveriť, že som ťa konečne našiel. Mám pre teba objednávku. Dobre, nejakú zmrzlinu. Pridáš, čokoládovú tyčinku. Ups, prepáč. A pridáš pizzu. No, musím bežať. Dávam 5 hviezdičiek v aplikácii. Wow, ten doručovateľ pracuje príliš rýchlo. Mám zmrzlinu. Och, je na streche môjho domu. Počkajte. Viem, čo mám robiť. Idem si vyzdobiť dom. Potrebujeme vedro zmrzliny. Trochu ružového jahodového milkshakeu, pár šišiek, cukrová vata. Milujem to. Mohol by som využiť Pri viac... cereáliách tu. A nejakú rúžovú farbu. Och, je to ťažké. Dobre, urobil som to. Je Potom to u chcem mňa všetky doma. peniaze naliať. Začnime so strechou. Konečne som dokončil obkladať strechu. Teraz trochu šlahačky na okraje. Je to neuveriteľne krásne a chutné. Samozrejme, nejaké farebné posýpky. Tých nikdy nie je dosť. Viac a viac a viac. Počkajte, niečo chýba. Čerešnička na torte, ale v mojom prípade dom. Hotovo. Krásne. Och, čokoláda, poď. Tuto máme. Ach, to bolelo, ale dostal som skvelý nápad. Položme pár M&M's na moju čokoládu. A teraz to idem nafúknuť. Pozri, je to super veľké. Trochu ťažké, ale pripevním to na strechu. Perfektné. A čo, Britney? Och, práve som sa prebudil po útoku pizze. Je to vôbec dobré? Jej, je to nádherné. A vonia to úžasne. Je to vynikajúce. Počkajte, mám skvelý nápad. Dajme moju pizzu na strechu. To bolo jednoduché. Wow, vyzerá to skvele. Poďme ďalej. Pozri sa na tú šišku. Myslím, že vyzerá tak chutne. Určite by som s ňou mal ozdobiť svoj dom. Niekoľko lízaniek na stenách. To by tiež neuškodilo. Je taká jasná. Myslím si, že by bolo pekné pridať aj niekoľko cukrovej trstiny. Dajme sem pár a priviažme na to roztomilú mašličku. Je to Je nádherné. to, ako keby som bol vo sne. Ahoj. Oj, choď preč z môjho Poďme s tvojou čokoládou. Nech je to akokoľvek. Idem si urobiť pekný domov. Počkajte. Dobre. Potrebuje to pár čokoládové gulky Maltesers. Dekorujem celý dom s nimi. Je tak cool mať vždy pochutiny z domácich dekorácií. M&M's, aby to bolo jasné, a postavíme plot. Ten bude vyrobený z balení KitKat. Perfektné. Páči sa mi to. Brittany? Už som začala zdobiť dom s mojimi obľúbenými hranolkami. Skvelé! Teraz robíme plot z nejakých pohárov na omáčku. Tu, super! Moje obľúbené burgery. Vyzerajú... Tak super! Dokonalá dekorácia. Och, len sa na to pozri. Toľko hamburgerov. A kúsok rámu na Glendale. mojom... Mňam. Wow! Je to tak... Wow! Čas na Som výlet! v poriadku. Poďme na prechádzku Oreo. No, niečo, po čom sa budem prechádzať. A čokoládová fontána na trávniku. Mňam. Kúsme tu, kým sa nikto nepozerá. Pozri na to. Moja soška trpaslíka už nemá čokoládu a ja budem hneď tu.
To bolo zábavné, ale mám niečo zaujímavé naplánované. Moja obľúbená žuvačka Haba Baba je taká chutná. Poďme niečo zasadiť. Pozri, lízankový kvet. A mám parky, ktoré sa varia. A mám kolo. Ahojte, kamaráti! Nemyslím si, že dievčatá sú konzervy s hotdogmi. Skôr majú sladký zub. Poďme ďalej. Dom vo vnútri vyzerá tak nudne a neapetítne. Musíme niečo vymyslieť. To napravíme. Dáme sem stôl a stoličku. Moje obľúbené sody a občerstvenie. Toto je také dobré. Počkaj, mám nápad. Niektoré LED svetlá. A moje obľúbené plagáty mojich obľúbených jedál. Doska na pizzu. Hotovo! Môj dom vyzerá mega lákavo a krásne všade. Čo? To je úžasné. Môj dom je vo vnútri taký pochmúrny. Mali by sme s tým niečo urobiť. Polica s čokoládou sem pre čajový servis. Mačička, budeš strážiť môj dom. Nie, je to príliš chutné. Chladnička plná dobrôd. To bolo náročné. Áno, pozri sa na to. Je to chutné. Mali by sme si dať 10. Počkať, mám skvelý nápad. Zavesím na steny obrázky mojich obľúbených čokolád. Mars je môj obľúbený. Tiež sem dám lampu, kaktus a pokladničku. Som úplne nadšený. Pozri sa na môj vankúš. To vyzerá tak úžasne. Dobre, idem sem dať stôl s vázou čerstvých cukríkov. Stolička? A môžeme si oddychnúť a dať si občerstvenie. Ale steny sú tak nudné. Mám nápad. Mohla by som ozdobiť steny marshmallows. Bude to také rozkošné a pekné. Neuveriteľné. Čo strop? Správne. Mám svoju obľúbenú cukrovú vatu. Pripojme ju na strop a potom budem mať ten najsladší a najroztomilejší cukrový oblak na strope. To je krásne. Ako nejaké svetlá a kúzelné. Pozri sa na to. Wow, vaše domy vyzerajú neuveriteľne krásne. Bohužiaľ. Vítajte v tejto výzve. Čokoládové jedlo versus skutočné jedlo. Pozrime sa, čo je pod vašimi pokrývkami. Počkaj, myslím, že to nie je skutočné. Je to z čokolády. Ako úžasné! Nikdy som nemal... Niečo také predtým. Toto je úžasné. To je tak super. Je to tak chutné. Niko, zjedla si všetko? Tak rýchlo. Počkaj, čo? Mal som vyzerať ako mzda. Ak máš čokoládový... Neurobil by som to. Som víťaz! Nezaujíma ma to. Ani nechcem. Kto potrebuje pomoc? Vidím dve dievčatá. Volajú o pomoc. Zachránim ich. Ahojte, milé dámy. Čo sa stalo? Je to dynamit. Najprv vás musíme ochrániť. Perfektné. Teraz je čas na dynamit. Ako to funguje? No tak. Je to zvláštne. Urobil som niečo nesprávne. Dievčatá, je čas, aby som išiel. Uvidíme sa. Počkaj, upokoj sa. Som bábka. Máš pravdu, Nicole. Potrebujeme niečo vážnejšie. Kúzelnú paličku? Dobre, možno. Tak to nie je nudné však. Dobre, Nicole.
Pinzety? Áno, tie nám určite pomôžu prestrihnúť vodič. Ale ktorý si vybrať? Moja obľúbená farba je modrá, takže ho prestrihneme. Vybuchlo to? Počkajte, dievčatá, je to čokoláda. Aké skvelé! Nie je to skutočný dynamit. Máte tu výzvu. Chyťte to. Skvelé, dievčatá. Poďme ďalej. Wow. Je to úplne nový iPhone. Super! Pozrime sa, kto má skutočný a kto má čokoládovú verziu. Julie, čo je? Nefunguje to? Áno, pretože mám čokoládový. Potom... Určite mám skutočný. Ach, áno. Konečne nový. Je úplne nový. Super. A, hej, robím selfie. Naozaj? Viem, čo urobím. Vystraším ťa. Vystrašil som sa. A teraz idem zjesť svoju čokoládu. To vôbec nie je smiešné. Och, môj telefón. Spadol. Dobre, Julie. Prišiel mi nápad. Chceš si vymeniť? Chcem tvoj čokoládový iPhone. Skvelé. Je potešením s tebou obchodovať. Čo? Zrútil sa. Och, takmer si. Dokončil a som to! Naozaj naspäť. Čože? Kate, mám čokoládovú nabíjačku. Niečo mi napadlo. Dajme telefon na nabíjačku. Môj telefon bol obnovený. Super! Čo je to? Je to vôbec možné? Počkajte. Ak to Julie dokázala urobiť so svojím telefónom, možno môj bude fungovať rovnako. Čo sa deje s tebou, Nicole? Nemáš vtipný účes teraz? No, nové strety, nové dobroty. Fajn. Kto dá začne ako čokoládové prvý? vajíčka? Poďte, dievčatá, zbaviť sa obalu. Uvidíme, čo mám. Čas to skúsiť. Aké chutné. Pozri, čo je vo vnútri. To sú Skittles. Veľmi sa mi páčia. Chcem to skúsiť tiež? Poďme sa zbaviť obalu a ochutnať to. To je. Potrebujem bretla. Dovidenia. Nicole, prestaň sa smiať! Si taký Mám blázon. zajačika. Je čokoládové vajíčka. Och, gumové cukríky. Neuveriteľné. Čo tu máme? Maltesers. Super! Mám ich tak rád. Je to také bohaté. Čo je, Julie? Chceš skúsiť moje čokoládové vajce? Ani náhodou! Jed si svoje skutočné. Prečo si taká pekná? Ale mám nápad. Dám Nicole jedno zo svojich skutočných vajec. Uvidíme, ako zareaguje. Poďme. Prosím, ona na to skočila. Vieš čo? Prišla som s geniálnym nápadom. A toto sú skutočné vajcia. Preplož to. Je to odporné. Dobre. Mám tiež nápad. To sú skutočné, tak ich uvarím. Rozbijam vajce do panvice. Polské oko je na ceste. Nicole, chceš, aby som ti ukázal trik? Pozri na Som to! uväznený. 1, 2, 3. A tu je malý žartík. Ako teraz máš rád svoje voľské oka? Určite si nimi pokrytý. Je čas na nové strety.
Tento raz Coca-Cola a hranolky. Zaujímalo by ma, kto dostal čokoládovú sadu. No, zjavne som to ja. Skúsme to. Je to čokoláda. Je taká dobrá. A čo je vo vnútri? To je... Cool. Úplne to milujem. Ach, nie. Ach, nie. A teraz si Zatriasla idem som mi máš vysušiť príliš. kabát. Teraz som pokrytá Coca-Colou. Aká nočná mora. Čo mám teraz robiť? A ja si užívam svoju čokoládu. Skúsime hranolky. Tiež sú z čokolády. Mňam. Čokoládové hranolky sú oveľa lepšie ako obyčajné. A obal sa dá tiež zjesť. Ahoj. Skúsim to teraz. Och nie, to je skutočný papier. Ach, to je sklamanie. Naozaj? No, môžem skúsiť môj. Určite chutí lepšie ako papier. určite. Mňam! Melisa, pozri, čo je pod tvojou kapotou. Nie, ty budeš prvá. Ako obvykle. Dobre, pozrime sa. Och, červená paprika, aká hrôza. Bude to veľmi pikantné. A čo ty? Pozrime sa na to. Och, a ja mám červenú papriku. Jill, ty to skúšaš ako prvá. Čo? Nie? Ach, no tak, ty. No, poďme hrať kameň, papier, nožnice. Och, je to remíza. Dobre, urobme to spolu. Och, nie. Dobre, nie je to tak. Počkať, mám čokoládový červený korenie. A ty? Nie, nemám čokoládovú. Je to super pálivé. Áno, teraz to cítim. A roztopila si moju čokoládu. Ach, ako si to mohla urobiť? Prepáč. Melisa, chceš trochu červenej papriky? Nie, vďaka. Čo mám robiť s touto čokoládou? No, môžem ju lízať. Je stále chutná. Ups, prepáč. Je to po červenej paprike. Upravila som si make-up. Jill, podrž toto. Pozrime sa, čo je pod mojím poklopom. Wow, aké super! Je to zlatá črievička. Mám ich veľa v mojom šatníku. No, pozrime sa, čo mám ja. Mám tiež zlatú črievičku. Vyzerá tak krásne a lesklo. Pozri sa, Melisa. Ale ktorá je čokoládová? Musím to zistiť. Poďme sa pozrieť bližšie. Tak ja mám čokoládovú. Skvelé. Nechaj ma ochutnať. Tak chutné. Jill, je to tak dobré. Nikdy som v živote nejedla nič tak chutné. Zjedla som celú topánku. Wow. Mám čokoládovú tiež? Môžem to skúsiť? Aj keď nevyzerá, že by to bolo jedle. Nechám si to vyskúšať. Dobre. Presne tak. Nie? Čo? Jill, žiješ? Si v poriadku? Si taká krásna, Jill. Áno, vyzerám ako princezná. Aké úžasné. Vyzerám skvele, však... Melisa? Wow, princezná. Hľadal som ťa celý svoj život. Ahoj, princ. Moje meno je Melisa. Nemám o teba záujem. Moje srdce sa rozbúcha pre princeznú Jill. Prosím, staň sa mojou ženou. Wow, si taký pekný. Áno, súhlasím. Zdá sa, že čas sa kráti. Nie, krásny koč sa zmenil na tekvicu. Možno ma aj princ na bielom koni bude takto milovať? Fuj, si chudobná. Nie, takú princeznú nepotrebujem a ty sa tiež nehodíš. Budem ďalej hľadať lásku môjho života. Melisa, keď rozprávaš, môžem otvoriť svoj zvon? Super! Pozrime sa. Kozmetika. Idem si dať make-up. Stop. A čo ja? Vieš, mám make-up, ale je skutočný, alebo je z čokolády? Ideme to zistiť, Jill. Aj. Som mi prvá. Skvelé, poďme si dať ruš. Jill,
Ja mám určite skutočný make-up. Ty môžeš zjesť ten svoj. Och, to by som rada. Je to také zaujímavé. Chcem začať s touto rúžou. Poďme to skúsiť. Počkaj, je to nechutné. Oklamala si ma, Melissa. Ja mám pravý make-up a ty máš čokoládový. No tak, zjedz ten svoj. Och, to bolo smiešne. Rada zjem svoj make-up. Tá paletka vyzerá tak lahodne a aj je. Milujem to. Prišla som s nápadom na žart. Namaľujme si tvár. Na čom Jill tak usilovne pracuje? Hej, ukáž mi svoj make-up. Ach, si príšera. Je mi zlé. Vedela som, že ju vydesím. Teraz je všetka čokoláda moja. Je taká lahodná. Tento žartík je ten najlepší, aký som kedy vymyslela. Zastav. Najprv sa pozriem. Wow, YouTube tlačidlo. Vieš, čo s ním robiť? Ukážem ti to. Klikni na tlačidlo odberu a na zvonček, aby si bol medzi prvými, kto sa dozvie o nových videách. Melissa, skús vrátiť tlačidlo pod kapotu. Určite ti niečo dajú za odber. Máš pravdu. Skúsme to a skontrolujme. Och nie, to je šváb. Bojím sa hmyzu. Naliehavo potrebujem zavolať môjmu priateľovi. Poď hneď. Čo sa deje, Zlatko? Jimmy, je tu šváb. Zachráň Si ma. blázon? Bojím sa švábov. Už mi nevolaj. Tí chlapci dnes. Zistím to. Melissa, musíš to skúsiť udržať. Poď, skús to. Počkaj, čo? Je to vlastne chutné. Je to čokoláda. A ty sa strácaš. Aké chutné. Jill, čo ty? Pozrime sa. Jasné, živý šváb. Je taký roztomilý. Nazvem ťa Kasper. Fuj. Ona je šťastná z toho švába? To je nechutné. Toto sú moji priatelia. Mám ich doma veľa. Mimochodom, potrebujem postaviť dom pre môjho Kaspera. Urobím ho z kartónu. Potrebujem trochu času. A je to hotové. Toto je malá replika môjho domu. Melissa, čo si myslíš? Dobre, neschvaľuješ môjho priateľa, ale ahoj, Kasper. Urobila som ti dom. Vitaj, miláčik. Dúfam, že si to užiješ. Je z nejakej inej planéty? Čo? Fuj, nešpáraj si v nose. Pozrime sa, čo je pod môjim poklopom. Ryba. Je to surové? To sa mi nepáči. Poďme sa pozrieť, čo mám. Och, mám aj nejakú rybu. Ale kto má čokoládu? Moja má nádhernú rybaciu príchuť. To je úžasné. Začínam byť hladná. Zavolajme teraz mojej babičke. Ona vie presne, ako uvariť tú najchutnejšiu rybu. Ahoj, babička. Ahoj. Ahoj, miláčik. Je to ryba? Fuj, skvelé. Nechaj ma ju uvariť pre teba. Ďakujem. Melissa, budeš to jesť? Počkaj, je to jej kartonová kópia? To nepôjde. Melissa, nemôžeš odísť. Vstaň, vidí odtiaľ. Našla ma. Jill, ja nechcem jesť rybu. Je strašná. Dobre, najprv ju ozdobme zlatom. Aspoň tak bude krásna. Nemôžem jesť nepekné jedlo. Ach áno, to je oveľa lepšie. Teraz to musím skúsiť. Vyzerá to pochybne. No, to je... Bolo vlastne tak dobre. Je to čokoláda. Jill, pozri, ryba, čokoláda. Čoho som sa bál? Vynikajúce. Ach, a babka mi priniesla večeru. To vyzerá skvelé. Babka, urobila si pre mňa toho toľko. Ďakujem. Poďme. Čoskoro vyskúšam tvoju rybu. Veľmi zaujímavé. Už sa mi zbiehajú sliny. Wow, vyzerá to naozaj chutne. Áno, ochutnajme to. Vyťahni vidličku a nôž. Odkroj kúsoček. Wow, ako chutne to vyzerá a vonia. Je to také dobré. Nechcem jesť vidličkou. Chutí lepšie rukami. Jill, je to také dobré. Aj ja to chcem. Podelíš sa so mnou? Nie.
Ani sa na mňa a na moju rybu teraz nepozeraj. Dobre, chápem. Ako divoko si sa stala? Melissa, nikdy sa tejto povahy nezbavíš. Otvor prvý poklop. Počkaj, čo je to? Ceruska a kus papiera? Čo by som s tým mala robiť? Jill, vysvetli. Melissa, čo robíš? Cerusky sa používajú na kreslenie. Tak kresli na papier. Dobre. Skúsme to. Nakreslíme názov môjho obľúbeného kanála. Teraz to skúsme. Mám čokoládu? Nie, je to skutočný papier. Prečo sa mi smeješ? Pozri, čo máš ty? No tak, otvor to. Som si istá, že všetko je tu z čokolády. Poďme to skúsiť. Cerusky a kus papiera. Super! Skúsme to. Tak chutné. Je to úžasné. Naozaj. Sa mi to páči. Teraz poďme zhodnotiť chuť papiera. Vlastne je to tiež dobré. Prečo mám takú smolu? To je škoda. Som taký hladný. Počkaj, mám nápad. Nakreslím si aspoň môj obľúbený muffin. Vyzerá to tak lahodne. Počkať, je to skutočný cupcake? Fíha! Jill, mám magické cerusky. Dokázal som si nakresliť cupcake a dostať ho. Chutné. Dobré. Vážne? Môžem skúsiť? Nie, je to len moje. Teraz si chcem nakresliť ďalší muffin. Wow. Dobre. Fungovalo to. A dopadlo to ešte lepšie. Skúsme to. Melissa, prosím, podiel sa so mnou. Nie, pozri sa, ako jem a trp. Páčilo? No, ty budeš prvá. Skvelé! Uvidíme. Preboha, to sú šváby. Počkaj, sú skutočné? Vôbec sa nehýbu. To je zvláštne. Je to jasné! Sú vyrobené z čokolády! Hurá! Julia, pozri! Zober to! Neboj sa, je to len čokoláda a je veľmi chutná! Do boha! Julie sa bojí. Tak to nechajme tak. Ja budem v pohode so svojimi švábmi sama. Kumi! Sníval som o tom? Kde je Niko? Jesť šváby? No tak! Je to tvoja chvíľa! Mňam! Zachraň ma! No tak, Julie, príď sem a otvor to! Dobre. Poďme Dobre! To je chlpaté. Sú skutočné a budeš ich musieť zjesť s niečím. Ľudia nimi hryzú. Možno si robíš srandu? Nie. Ja som povedal, že to urobím. Čo sa deje? Tam je... Nie! Moje niesle sa rozbijajú! Nie! Čo? Vidíme sa? Je to lepšie? Vidíš ich? Je to tu! Je to na stole! Nech sa páči! Vítajte v novej výzve. Môžem začať? Dostal som fotoaparát! Ako super! Julie, môžem ťa odfotiť? Usmej sa! Skvelé! A tu je tvoja fotka! Dobre, áno. To by bolo vtipné! Čo? Vieš to? Ukáž mi. Áno. To je smutné. Nie páči sa mi to. Dobrý nápad. Niko, mohli
Mali by sme sa odfotiť spolu. Kým nemáš šťastie, nasadím si masku a vystraším ju. No, uvidíme. Čo? Čože? Tak sladké. Neviem. Toto je smiešné. Si blázon? Otvor svoj vrchnák. Wow, mám tiež fotoaparát. Hurá. Ale vonia to veľmi sladko. Je to jasné. Áno, je to čokoláda. Pozri! Odfotil som tanier a zmenil sa na čokoládový. To je úžasné. Chutné. Veľmi mi to chutí. Máš šťastie. Pusti ma, prosím. Čo? Ani náhodou. Zjem to za pár sekúnd. Uvidíš. Nechcem hovoriť. Tada! Ale kamera je stále tu! Hej! Vráť mi to! Povedala som! Vráť mi to! Náš stôl je teraz z čokolády! To je neuveriteľné! Úžasné! A lahodné! Môžem ísť prvý? Pane, to je magická lampa. Julie, čo sa stane, ak ju pošúcham? Hej! Kde sú všetci? Čo? Čože? V mojej je cukrík. Je naozaj bystrá. To je ale chutné jedlo. Mami, Nikol, podelíš sa so mnou, prosím? Nie? Máš svoj vlastný? Dobre. Mám skutočnú lampu. Aká je krásna. No. Poďme ju otvoriť. Čo sa deje? Dámy, som mocný džín! Witches! Vytvorte 3 slova. Ahoj, bude to hotové. Urob 3 želania. Ach, áno. Chcem čokoládového baránka, ako má Nikol. Kam si šiel? Kde je lampa? Obleč sa ako on. Ďakujem. Nie sú tu žiadne sladkosti. To je veľmi tučné. Au, tak nádherné tučné. Je to fakt super. To je naozaj úžasné. Teraz si to užijem. Je škoda, že mi došli cukríky. Nie, počkaj. To ani nepomyslí. Možno je moja lampa tiež jedla. Teraz som 100% spokojný. Je to naozaj chutné. Ach, aj ja som spokojná. Dobre. Čau. Nie. Našiel som... O môj Bože. Som taký smoliar. Počkaj. Čo? To je znova paprika? Och, ty si prvý. Nie, ty. Dobre. Kameň, papier, nožnice. Áno, ty začínaš. Vôbec to nechcem jesť. Poďme na to. Pomoc! Čo? Pozri, vo vnútri je čokoláda. To je skvelé. Ňam, to je kreslená zábava. Tiež veľmi mám rád čokoládu. Teraz si ste... Som hladný. Ďakujem za počúvanie. Počkaj chvíľu. Nemyslím si, že je to čokoláda. Mamma mia. Mám oheň v ústach. Zachraň sa, ak môžeš.
Musíme ísť do kuchyne okamžite. Tu je chladnička. Je tu Nicole? Och, to je všetko. Mám toho dosť. Ďakujem, Nicole. Bez obav. Otvor to. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Kde sú? Aký roztomilý psík? To je Zlatičko. Julie, prosím, odpoď nás. Povedz sír. V technickom vybavení. Takže... Vyšlo to naozaj super. Chceš sa pozrieť? Poďme. Áno, pozrime sa. Aj ja mám psíka. Ahoj, kamarát. Chceš kosť? Budeš ju milovať. Je to zvláštne. Nemá hlad. Zahráme sa? Dotkni sa toho. Choď. Ako sa ti páči táto hračka? No tak, môžeš ju hrísť. Oj, tak sa majte všetci. Počkaj, nejde to. Prečo to vonia tak sladko? Je to jasné. Je to vyrobené z čokolády. Ako som to nemohla hneď uhádnuť? Je to chutné. Kam ideš? Bál sa ťa. Čo? Ups. Prepáč. Čo? Pozri, Nicole. Mám hovienku na tanieri. Tie nepríjemnosti... Klamstvá sú všade! Urgentne! Máme núdzovú situáciu, dobre? Ahoj, to je. Všetko je... Pripravený. Čo by som mal odstrániť? Och, rozumiem. Len chvíľku. Pohľadám špeciálne vrecko na exkrementy. Už vás to nebude obťažovať. Dovidenia. Ďakujem. Áno. Ach, dobre. Je zima? Dvor? Dobre. Och, Dovidenia. nie. Nick, O, Karen. Bože. Och, môj. Čo by som mal vykopať? Musíme to skontrolovať. O, Pane Bože. Hajte. To nie sú... Počkaj chvíľu. To je také super. Čo robíš? No, Nemôžem ti dobre. dovoliť to zjesť. Hlavné je, že čokoláda je veľmi chutná. Mňam! Ďakujem. Zmizni odtiaľto. Čau. Skvelé. Aké zaujímavé. Čo je pod pokrievkou? Poďme to zistiť. Och, je to Ježko. Aké milé. Poďme ho pohľadkať. Počkaj. Niečo tu nie je v poriadku. Tieto trone vyzerajú nezvyčajne. Skúsme to. Wow, sú čokoládové. A čo, Melisa? Och, a mám skutočného Ježka. Aké roztomilé. Chcem ho veľmi pohľadkať. Poď sem. Au, to bolí. Pichol som sa na Ježkových ihlách. Napadol ma nápad. Môžem pohľadkať svojho Ježka s rukavicami. Ach áno, to je oveľa lepšie. Si taký milý. Mám darček pre tvojho Ježka. Aké milé, ďakujem. Položme môjho Ježka sem, oddychni si, miláčik, pridajme plážový slnečník, stôl a štýlové okuliare. Teraz môj Ježko odpočíva. Je čas zjesť môjho čokoládového Ježka. Skúsme to. Vyzerá to chutne. Chutné. Milujem to. Počkaj, napadol mi nápad. Podrž misku, prečo? Aha, už som na to prišiel. Dáme Ježka do misky a zapneme sporák. Ježko sa rýchlo roztopil. Teraz nalejte čokoládu do hrnčekov.
Pozri sa na tieto roztomilé hrnčeky s ješkami. Presne tak. A ozdobte marshmallows. Teraz si dajme spolu horúcu čokoládu. Ďakujem, Jane. Na nás. Och, počkaj, Jane. Mám nápad. Nalejme trochu pre môjho ješka. Som si istý, že sa mu to bude páčiť. Teraz si môžeme spolu dať horúcu čokoládu. Miniam. Wow, to sú kozmetické výrobky. Super. Vyzerá to skvele. Tak krásne. A ja mám tiež make-up. Vyzerá to tak skvele. Naozaj si chcem urobiť make-up. Začnime s perami. Aká krása. Správne? A ja si chcem tiež naniesť rúž. Ty pozri. Super, ale rúž je taký sladký. Počkaj, je to čokoláda. Chutné. Také lahodné. Mám čokoládový make-up? Super! Veľká vec. A môžem urobiť skvelý makeover. Najprv nanesiem očné tiene. Potom lícenku na líca. Trochu rozjasňovača. Skvelé. Vyzerá to krásne. Mal som pravdu, ale mám čokoládové zrkadlo, ktoré môžem zjesť. Je to oveľa lepšie. Ach, nechaj ma na pokoji, Jane. Dobre, poďme ochutnať paletu. Náplň je dubajská čokoláda. Wow. Počkaj, čo robíš? Vonia to láhodne. Toto je môj nový parfum. Poďme zmeniť oblečenie. Tieto šaty sú nádherné. A pridajme opätky, okuliare a náušnice. Teraz sa začína premena. Teraz sa pozri, aká som kráska. Wow. Jane, čo ti zostalo? Vyzerá to ako čokoládový hrebeň. Tak chutné. Melissa, máš čokoládu na tvári? Dovol mi to skúsiť zmyť. Ešte trochu. Hotovo. Ups, nevšimla som si, že servítka bola pokrytá čokoládou. Čo sa deje? Počkaj, pozriem sa. Daj mi zrkadlo, Jane. Nie. Čo je s mojou tvárou? Wow, je to trezor. Super! Zaujímalo by ma, čo je vo vnútri. Jane, poďme to zistiť. Otvorme trezor. Nefunguje to. Čo mám robiť? Ako to otvorím? Dobre, musím nad tým premýšľať. Počkaj, mám sponku do vlasov. Skúsme to použiť. Počkaj, Jane, nepribližuj sa. Dobre, poďme otvoriť môj trezor. Dobre, čo? Čo sa deje? Je to čokoláda. Tak sa pozrime, čo je vo vnútri. A je taká láhodná. Stavím sa, že to otvorím hneď. Wow, sú tam ďalšie čokolády. Pozri. Super, ale stále som zaneprázdnená. Moja sponka do vlasov je teraz ohnutá. No, je to srdce, ale ani to neotvára trezor. Počkaj, mám páčidlo. Super. Teraz môžem určite otvoriť trezor. Prečo to nefunguje? No, zatiaľ čo je Melissa taká zaneprázdnená s trezorom, vyskúšam nejaké cukríky z môjho. Najprv rozbijem trezor. Áno, fungovalo to. Teraz mám všetky cukríky. Super. Môžem jesť čokoládu a jesť sladkosti. Sú také chutné. Poď. Nie. Nefungovalo to tiež. Páčidlo sa zlomilo. Potom mi zostáva len jedna možnosť a dynamit. Čo skoro bude malý výbuch? Ach áno. Konečne. Počkať, čo? Ani to nefungovalo? Čo mám robiť? Jane, nepribližuj sa.
Počkaj. Bol kód celú dobu na druhej strane? No, skúsme to. Ach, áno. Fungovalo to. Pozrime sa, čo je vo vnútri. Vyzerá to ako karta. Odkiaľ to je? Čože? Zlodej ukradol všetko? Och nie, nemám nič. Melisa, poď, tu sú cukríky, nezúfaj, podelím sa. Super, ďakujem. Fuj, ako cesnak smrdí. Naozaj ho musím zjesť? A mám čokoládový cesnak. Super, je to chutné? Mňam. No, chceš skúsiť aj moje? To je odporné. Vôbec sa mi to nepáči. Fuj, ohavnosť. Má to aj strašný zápach. Ach nie, ten zápach z úst je najhorší. Nemôžem sa na teba ani pozrieť. No, napadol mi nápad, nakrájam cesnak na strúčiky nožom. Fungovalo to. Mňam, je to tak chutné. Och, to bol skvelý nápad. No, aj ja chcem ošúpať svoj cesnak takto. Skúsme to. Poďme na to. A teraz to fungovalo. Skúsme to. Och, stále nechutné. Och, dobré, mám strašný zápach vychádzajúci z úst. Áno, máš pravdu. No, našiel som ďalší spôsob, ako zjesť tento strúčik cesnaku. Jednoducho ho vložím do lisu a stlačím. Och, áno, teraz mám čokoládové špagety. Také chutné. Melisa, potrebuješ jednu? Nie, ďakujem. Poď, možno to bude jednoduchšie. Dobre, fajn, možno máš pravdu. Dajme cesnak dovnútra. Stlačme priamo do úst. Och, vyzerá to dobre, ale stále je to nechutné. Fuj. Stále sa cítim zle. Strácam vedomie. Fuj, aký zápach. Wow, to je iPhone, úplne nový iPhone. Aké super. Pozrime sa, čo je tu. Wow, môj obľúbený TikTok. Toľko zábavy, Jane. A mám čokoládový iPhone. Super! Skúsme to. Láhodné. Milujem to. Mňam. Čo sa tam deje? Potíš? Áno, je to také smiešné. Počkaj, čo? Ale ako? Vyzerala si hrozne. Z tohto uhla to teraz určite bude hrozné. Počkaj, čo? Stále to vyzerá skvele. No, čo ak si urobím fotku sám? Čo? Prečo to na mne nefunguje? Ako je to možné? Dobre, urobme si fotku spolu. Sír. Hej, neprerušuj ma. Čože? Stále vyzerám hrozne a Jane je nádherná. Ach, nepotrebujem tento iPhone. Nechcem vidieť tieto fotky seba. A chcem sa s tebou podeliť o čokoládu. Nehnevaj sa. Ďakujem. Je to naozaj lepšie. No aký darček? Pozri, milý. Mám čokoládové mačiatko. Vidíš? Super, však? Áno, je to veľmi roztomilé. A ako sa ti páči tento očarujúci chlapík? Ach. Wow, nechaj ma ho pohľadkať, prosím. Prosím, je taký roztomilý. Au. Nie, nerob to. Zdá sa, že sa rád hrá, vidíš? Páčila sa ti stuha? Nechaj ma jednu pre teba odstrihnúť. Wow. Odstrihla si stužku pre mačičku? Dobre. Vyzerá to na tebe tak roztomilo. Myslím, že mám skvelý nápad. S pomocou nití a pletacích ihlíc ti upletiem čiapku. Wow. Čo robíš? Vidíš? Nech
sa páči. Och, aké roztomilé. Och, wow! Miley, si skvelá. Tvoje mačiatko je jednoducho rozkošné. Viem, ale zdá sa, že je hladný. Teraz ho pohostím mliekom. Bude pre teba oveľa pohodlnejšie piť z tejto malej misky. Poslúž si, drobček. Ó, zdá sa, že mu to chutí. Prade tak sladko. Dobre, teraz je rad na mne, aby som vyskúšal svoju mačičku, pretože je čokoládová. Veľmi milujem čokoládu. Chutné. To je skvelé. Och, áno, tak dobre. Je taký chutný, že nemôžem prestať. Áno. Och nie, nepozeraj sa, mačiatko. Nepozeraj sa na Dannyho. Možno sa ti tento obed nebude páčiť. No tak, je to super cool čokoláda. Dokonca aj s mliekom. Ach, správne. Teraz použijem mlieko, nalejme ho. A trochu premiešať. Ó, a ideme na to. Mám čokoládové mlieko a čokoládu. Si taký vtipný, Danny. Och, áno, som hotový. Skúsme to. Tu je slamka. Taký chutný. Wow, to je skvelé, Danny. Urobil si veľmi super nápoj. Hej, nedotýkaj sa bez opýtania. No, môžem ochutnať tvoj koktail, prosím? Prosím? Nepozeraj sa na mňa tak. No, nechaj ma pokračovať. Čo to bolo znova? Dovolíš nám to urobiť, prosím? No, ako by som mohol odmietnúť? Tu, poslúž si. Wow, ďakujem. Aké je to chutné. Dobre, pozrime sa. Wow, toľko kukurice. Milujem to. Nemám rád kukuricu. Aká škoda. Neboj sa, môžem jesť za nás oboch. Čo sa deje? Prečo to nemôžem odhryznúť? Nie je to také jednoduché, ako som si myslel. Beriem späť svoje slová. Teraz to nechcem jesť. Hej, môžeš mi prosím pomôcť, Miley? Ach, dobre. Poj. No, to nebolo ľahké, ale bolo to vtipné. Dobre, teraz musím skúsiť svoju kukuricu. Čože? To nie je kukurica. Je to čokoláda. Och, áno, mal som šťastie, že mám čokoládu namiesto kukurice. Chutné. Dobre, myslím, že som v poriadku. Wow, máš šťastie. Och, a moja kukurica je tvrdá ako kameň. Dobre, myslím, že mám nápad. Och, také dobré. Áno, mám. Prečo sa na mňa tak pozeráš? Čo chceš? Úplne som zabudol, že z kukurice sa dá urobiť popcorn. Vezmem si túto a aj túto. Hej, čo robíš? Toto je môj čokoládový kukurica. Danny, dúfam, že to bude dobré. Ver mi, bude to tak. Prestaň, vráť mi moju čokoládovú kukuricu. Och, Danny, som na teba teraz veľmi nahnevaný. Dobre, je to hotové. Wow. Čo sa deje? Mali sme popcornovú búrku. Pozri, to je super chutné, však? Čo dostaneme tento raz? Wow, vajce? Áno, mám Kinder Surprise vajíčko. Pozri, to je tak cool. Nemôžem sa dočkať, až to vyskúšam. A čo ty, Miley? Dostal som skutočné vajce. Och, nechcem jesť surové vajce, ale mám nápad. Dám vodu na sporák, uvarím ju a uvarím vajce. Och, ako dlho to bude trvať? No, pre mňa je to len rozbalenie čokoládového vajíčka a jeho rozbitie.
Áno, teraz môžem skúsiť tieto malé kúsky. Tak dobre. Milujem kombináciu bielej a mliečnej čokolády. Hej, milý, ani na to nemyslí. Poznám ťa. Nechaj ma vychutnať si moje Kinder pre vlastné potešenie. Prestaň, nesnaž sa ma presvedčiť. Dobre, čo tu máme? Lupa, aké nezvyčajné a zábavné. Všetko je teraz také veľké. Dobre, pozrime sa. Čo tu robí Grimax? Vyzerá, že sa baví, keď tak žiari. Tvoje tancovanie je super, Grimac. Pozrime sa, čo má Miley robiť. Dobre. Čo? Nie, nehač to do vody. Tam sa liahne kuriatko. Nie, Miley, nie. Skvelé. Zachránili ste ho. Neboj sa, neublížime ti. Buďme priatelia. Aký si rozkošný. Wow, zvládli sme výzvu a teraz máme nové zvieratka. Hurá! Super, pozri sa na naše zvieratka. Ja mám kuriatko a ty máš malé roztomilé mačiatko. Áno, to je isté. Poďme žiť spolu. Zdá sa, že naši noví priatelia sa stali priateľmi. Pozri. Ach, nie sú spolu rozkošní?